nechcem som. Toto je moc troška v to čaj. No, no, čo mi dáš. Však ja nefáčim toho protestu. Hej. Mačo, ty si najebaný? No, nie moc. Tak podaj mi kávu. Kávu? Hej, tam ju mám. Ja som opitý, ale nie, asi tak moc. No ja len tak, že či sa ti náhodou klepú ruky, alebo tak, že... Lepú ruky? Nie. Lepú ruky. Lepú. Aj, takže vinečkujete. Ty si jemný krep. Welcome to Skrš. Skúšam, ne? Zabar drogy, fľašu nie. Čiže zabar fľašu, drogy nie. Presne tak, veru. Chce zabar drogy, fľašu nie. Tak to má byť, že ber fľašu a na všetko jeb. Ona to spraví sama. Za všetko, za teba. Lenže čo teraz? No? Za čo kúpiť tú fľašu? Nehraj, Maťo, nech je kľud troška. Hej, fakt. Hej. No, ticho, nie, ale... Zdávam si gitaru, gitaru ako kedy sa obliekal. Kedy sa do bundy obliekal. Šaňanči, zabudl zašiť za tur. To je najlepší festival. No, tak sa poďme zložiť na niečo. Nemám to už nič. No, čo je prúser. Mačo, ty máš niečo na sklade? Kde? Čo? Nemám nič. Čo? Nejaký chľast. Chľast nemám. A čo? Nemám nič. Čo? To som pičil tu aj. Vypni, máš piči. Aj tak to nevieme. Janči, zapni mi gitaru. Osi. Nikdy. A Jaroslav. Jaroslav Slavik. Jaroslav. Jaroslav. Jaroslavik. Jaroslav Slavik. No ja som Jaroslav Dibnar, ale môj ujej je Slavik. Zašiť. Ja som chodil do školy s jedným Dibnarom. Ako? Čo? Ako? Že som chodil do školy s jedným Dibnar, alebo tak na to sa volal. Čo? Ako sa volal? Zapnúť to video. Neviem. Mišo, alebo tak nejako, neviem už, čo na základke bolo. A nevieš ani odpovedať. Čo? Sleduje. No on... On môže mať tak 30... No 76 ročník. Bolo, že nevieš asi to. Čo? Odkiaľ bol asi? Asi z Ľadovne. Ono, že je to tvoj Ujo. No, to by som vedel. Nikdy nevieš. Nikdy nevieš, že ti Ujo. To máš pravdu. Keďže ma, iba matka je istá, takže aj s rodencov môže mať hoci kdekoľko chceš. Čo tam? Čo tam? Ja mám 17 ročnú dceru, a niekto o tom nevie. Vážne mám? V dolnom Kubine. Čo? V dolnom Kubine, fakt mám. Čo by si rád?
dávnejšie. Ty tak... sám, nie? Nerobím! Ale to máš. Hádaj sa. Vážne mám. Ozaj? No? Za shit. Tak čo shit? To ešte keď som chodil s kolotočom, tak som si tam poriešil jedno ja, také. Tak? No, ale vážne, akože to je moje decko. Ako... kolotoče. A potom, keď sme prišli na druhý rok, tak, už dieťatko prichystané už. Ešte mi povedala, že akože, ako nerieš to, že už akože môj, oni, že, nech sa to nedozvie takým štýlom. Že už, mu... že si našla, ocka pre dieťa. Ja som ju raz stretol, a som akurát išiel od frajerky, tak som ju stretol vonom, vo vlaku. Že mi aj ukazovala, gymnazistka. Zase si to normálne, hej? No a čo, pokiaľ nemusí ma alimenty platiť, tak čo? Nie, ako je. Píťo, nespí. Ej, aj ho. On sa prespí a bude pokoj. Tak.